Zdarec, zdravíte 12 a dneska sa mi stala taká celkom komická vec a zase na skúsenosť do života je to veľmi dobré, lebo som niesol proste veci do zberného dvora, odpady jednoducho krabice a somariny a jednoducho zastavili ma mestskí policajti, že či viem, čo som sa dopustil, a ja hovorím, že tak neviem, tak asi som zaniesol pred zberný dvor volačo, lebo bolo zavreté, pričom už je 11:21, či už malo byť dávno otvorené. A že som proste priniesol nejaký bord jednoducho pred zberný dvor a že som to jednoducho nezaniesol donútra, tak ma preto zastavili, že to sa takto nerobí, že ne. Vypýtali si občiansky, opísali si údaje, ktoré sú im asi na dve veci. Keď ich človek potrebuje, tých policajtov, tak sú tu nikdy není. Dojdu, týmto mi pomáhajú a chránia ma, chcem mi dať 10 € pokutu. Chvála Bohu, mám držku po matke a som sa z toho nejako vykecal našťastie, takže som obišiel iba s napomenutím, ale akože hovorím, že toto je proste celkom taká blbosť, že jednoducho keď fízli nemôžu pomáhať a chrániť, ale proste musia buzerovať a komandovať všetkých za toto. A proste je mi to také celé komické, že je také vtipné proste, taký zážitok, taká zaujímavosť, takže neviem, no už som tam bol dvakrát, ešte tam poviem tretíkrát, a keď už tretíkrát to nebude, tak im to tam vyložím, proste dám si kapucu na seba, a neviem čo, ja im tam proste jednoducho vyložím a už skúsim za tomu pánkovi, ešte myslím, že mám vladené číslo, dúfam, že mi ten chlapík dvihne a že mi povie, že už tam dojde za pol hodinu alebo kedy, že už to konečne môžem vyniesť a to je asi všetko, no dúfam, že sa mi to nejako podarí, no nevedel som aké video natočiť, tak som aspoň teraz konečne dostal nejaký nápad na to video, ktoré natočím. Takže takto. No a čo sa týka Vianoc, netočil som ďalšie videá dlho. Som sa teraz nejako dokopal k tomu všetkému, čo sa udialo od Vianoc. Asi tak, že dostal som pár parfémov pod stromček, dostal som pár klasických vecí, ako sú ponožky a podobné veci. Aj finančne si ma ľudia akože obdarovali ma, respektíve Ježiško ma obdaroval finančne a takisto som dostal, čo sa mega teším, dostal som na Xbox Live ročné predplatné, takže rok môžem hrávať GTAčka a podobné veci online, čiže ak sa mi podarí dokopať k tomu, tak budem určite točiť aj nejaké možno let's play, začnem s tým už konečne, lebo stále som sa k tomu nejak nedokopal. Dobre, no a to je asi tak všetko z mojej strany, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, hoďte mi tam like, čo ma poteší veľmi. Hlavne nové pravidlá YouTube, ako už spomínalo XY youtuberov, musíte mi potom teda, ak chcete ma ďalej odoberať, ak sa vám moja tvorba páči, tak musíte dole kliknúť na subscribe a musíte dať vedľa tam taký zvonček, ráno kliknúť a dať si, nech ma to chodí do mailov. Žiaľ Bohu, YouTube je takto ujebaný, sorry za výraz, ale iný výraz na to asi nemôžem nájsť. Jednoducho sú to boli pravidlá, ktoré YouTube vymyslel a my ako tvorcovia s tým nič nespravíme, takže musíme sa nejako podriadiť tomu. Alebo prejsť na nejaké komerčné stránky, ako je moje video a podobné. Ale zatiaľ neplánujem, zatiaľ budem na YouTube fungovať ďalej. Zatiaľ môžete sledovať a vidíme sa určite pri ďalšom videu, keď zase príde nejaký ten námet a nejaký zážitok, ktorý vám zase pomocou tohto videa vyzdielam a podelím sa s vami o moje zážitky, ktoré som mal. Mimochodom bol som ešte na lyžovačke, kde som bol celý čas v posteli, lebo som bol chorý, takže som z lyžovačky mal veľké trd a celé tie 2 alebo 3 dní sme tam boli, som vlastne preležal v posteli. Chvála Bohu, už som zdravší, už maximálne tak, čo ma trápi je kašel, ale ten sa snažím nejako do seba vymlatiť, doslova von. Takže uvidím, že ako a čo bude ďalej s mojím zdravím. No snáď sa z toho dostanem a bude mi už konečne dobre a budem môcť točiť pravidelnejšie pre vás. Budem mať viacej času a bude vás moja tvorba baviť ďalej. Takže určite majte sa pekne, prajem vám šťastný nový rok s tými, s ktorými som nebol a takisto aj vám fanúšikom prajem šťastný nový rok. A užívajte si života a čaves!